Včelári je to dávkovač na dávkovanie liečiv, ktorý sa používa predovšetkým pri liečení kyselinou šťavelovou, konkrétne pokapom. Máte tu dve odmerky. Prvá odmerka slúži na správne určenie pomeru kyseliny šťavelovej a vody a druhá odmerka slúži už priamo na dávkovanie do úľa. Stlačíte dávkovač a naplní sa táto horná časť. Takto. Aplikácia prebieha tak, že už len z tejto hornej nádobky lejete krásne do uličiek, viete si to odsledovať, koľko dávate a neprilieva sa vám do tejto nádobky nová kyselina. Takže 5. výhercom sa stáva Michal T. Budeme vás kontaktovať v komentári, prosíme, napíšte nám správu. A nový súťažný produkt na zajtra je... A zajtra si už prezradíme novú výhru. Tešíte sa? Lebo my áno.